Ja čo bude s tým motelom, ozaj. Motelom. A čo by ste si tam napríklad predstavovali? Tak nejaký Lido alebo nejaké iný obchod, no. Trošku viacej takých tých obchodných reťazcov možno, aj tak, také niečo. Trápi ma to, že pri moteli tá budova len tak stojí a chátra, nič sa s ňou nerobí, neotvoria tu nejaké niečo také ako Európu, nejaké nákupné centrum, ľudia nemajú kde nakupovať, ja sama nemám kde nakupovať, ja chodím nakupovať do Žiaru, kde je lepší výber či už oblečenia, alebo kozmetiky a takýchto vecí, nábytka, čo sa týka do kuchyne a takéto. Nemáme tu nič také. Mal tu byť napríklad ten Lidl, a sa to nepostavilo, tak sme, keby sa to postavilo, by nebolo zlé. Niekoľko rokov dozadu sa spoločnosť Lidl zaujímala aj o Žarnovicu, teda o etablovanie sa v Žarnovici, o postavenie prevádzky na mieste motela. Uvažuje ešte o tejto lokalite táto spoločnosť, alebo teda o nejakej inej lokalite v Žarnovici? Našim cieľom je ponúknuť zákazníkom pohodlný nákup a kedykoľvek vyhovieť ich požiadavkám. Máme záujem byť prítomný v blízkosti a umožniť im vysoký štandard nakupovania a v rámci rozširovania siete našich predajní stále hľadáme vhodné nehnuteľnosti na celom území Slovenskej republiky v mestách a obciach od 5000 obyvateľov. V blízkej budúcnosti však neuvažujeme nad výstavbou predajne v Žarnovici.